Pri pohľade na pôvodný stav v tomto prípade vidíme, že sú prítomné určité nedostatky v podobe medzier medzi zubami, farebnej diskolorácie jednotlivých zubov a takisto máme prítomné vlastne trojky v mieste dvojak. To znamená, dvojky ako skupina zubov neboli založené a potrebovali sme prakticky vyplniť prítomné medzery a pretvarovať jednotlivé zuby tak, aby celý úsmev pôsobil esteticky vyhovujúco. Po príprave zubov sme zhotovili digitálny sken, ktorý sme zaslali technikovi a po obede v ten istý deň nám pripravil dočasnú protetickú prácu, ktorú sme zhodnotili, povedali sme si potrebné úpravy a vybrali sme si odtieň finálnej práce. Následne sa technik pustil do výroby definitívnej práce a jej výsledok vyzeral takto. Takto vyzerá porovnanie pôvodného a súčasného stavu, kde vidíme, že sa nám podarilo pretvarovať trojky na dvojky, aby úsmev pôsobil prirodzene. Podarilo sa nám vyplniť prítomné medzery, podarilo sa nám upraviť líniu úsmevu a takisto zmeniť aj odtieň zubov.